poslal za lovca. Áno, však to je jasné. Koho lovca? Áno, však. Ale len taký to Počúvaj, stojí líšku. ale nakoľko tu nemáme líšku, si ľahneš ty, lebo si ľahneš na teba. Ako je? A Kamil je čo? Kamil je čo? Kamil není liška? On bol s ním. On bol s ním, tak. Ja je prdlajs. Ideme. To má prdela, alebo čo? Raz. A ja nie, doktor. Dva. To je dobrá palivka. Jano, pozor. Nebíde mu každý. Pozri sa starost ako fajči, to je kurva. Takú hospodársku. Miro, ja sa pasujem za lovca líšiek, aby sa ti tak darilo aj na budúce. Ale už nedostane. Kurva, kde ho trtka? Čo? Kamil odkladám. Teraz Kamil líška, pasuje líšku. Vlado, tam nejde o to, že ho buchne. Počkaj! A ty ideš, jo? No, do píče to ako na veľkú noc. Jano Hudiak. Neboj sa. Štefán, starý polovník, poďme. Štefán, poďme, Štefán, kurva. Poďme tam, ja ho Počkaj, takto že nej. podržím. Nech sa tam nehoví, veď moje vajce drčia. Poď, No, vidíš. treba dať. Jedeme dál. Každé strany býva koniec, no. Ak neuleješ, že ho to neobejde, strova. Ulievaj, nebojte ma opakovať. Čo máš, pampersky?